Takže práve sa pozerať na making of našeho Babeto mopeda naháňačko videa. Takže ten pád, to bol 3D, nie celá, iba ten pád ako takýto prostredie bolo natočené normálne, ak si niekto nevšimol. Spravili sme to tak, že sme najprv nafotili tú motorku, potom sa z toho spravil 3D model, potom sme nafotili tú postavu, z toho sa spravil 3D model, ktorý je taký dosť odflaknutý, ale nebol treba detailnejší, keďže ho tam dobre nevidno ani poriadne. Potom sa na to celé aplikovala fyzika, nejak sa to dokopy vypočítalo, zrenderovalo sa to, upravili sa na tom farby, aby to tam sedelo. A tak, movie magic. Hneď na začiatku bol taký pekný plynulý záber, ktorý sme urobili profesionálnym vozítkom na takéto plynulé zábery, ktorý sme si postavili z takej stavebničky. To je jedno, ako to vyzerá, dôležité, že to funguje. Pri natáčaní sme dosť používali Steadicam. Je to také vyvažovacie zariadenie na plynulý obraz. Používal som to, keď som za nimi behal, keď sa naháňali, alebo na také tie plynulé pomalé zábery. Až na tento výkrik. Sú všetky zvuky dorobené v štúdiu. Asi najkomplikovanejší zvuk bol zvuk toho motoru, keďže sa veľmi nedal použiť pôvodný zvuk kvôli rôznym dôvodom, akože bol nekvalitný, fúkal tam vietor a podobné hovadiny. Tak sme ho museli nahrať na čisto a na počítači potom dorobiť, aby tam sedel. A nahrať ho na čisto šlo len tak, že sme mikrofón pripaskovali k tej motorke a jazdili tým po ulici. A robili sme kopu failov. Tento pád bol reálny. To sa tak stať nemalo. Ale tak sme ho zakomponovali do deja. A táto rana je tiež reálna, pretože on na tej motorke fakt predtým spadol, len sme zrovna nenatáčali. Toto sme netočili naozaj. To bola fľaška s vodou. Na tomto videu sme normálne robili make-up, pretože väčšinou keď ľudia padnú z motorky, tak majú uhly na ksichte. Ak sme niečo zabudli, tak nám môžete napísať sem, alebo na Facebook, alebo tak. A keď sme u toho, by the way, máme Facebook page, link v popisku. Tak dík za pozrite videa, môžete dať like, ak sa vám nepáčilo dislike, alebo zanechať komentár. A tak. Ten spravil triesku, ten konár strháva. Nie som tak dobrý, aby som si pamätal všetko, čo mám hovoriť, preto som si spravil scenár.